Yo, boom. The thing goes. Ľudia, zdravím vás všetkých, s vami tu vždycky Redia. Pitoš. A ľudia, dneska vás vítame u prvej časti, kde robíme náš vlastný bunker. A ľudia, ak sa vám toto video bude páčiť, zanechajte lajky, odbery, zvončeky. A ľudia, my vám ideme ukázať, ako to chceme. Pitoš vám to vysvetlí a ideme na to. Ja to vysvetlím, ako to bude. Takže narežeme si také dlhé, také pavice, také rovné. Možno také, alebo kratšie. A pozrite, dáme to asi do výšky, tak by som dal. Tak by sme to všetko akože prekličovali. Potom odtadiaľ sem niekde, kde by to bolo rovno. A odtadiaľ cez to takto až sem. Zas tak, hej? Presne. A odtade pôjde stredová, akože strecha, a potom strecha pôjde tak pavice na to, hej? Takže ľudia, vám to ukážem, ako by to malo byť veľké. Malo by to byť veľké až takéto nejako. Tak na dĺžku to má, počkaj, asi 4 metre. Neviem, ľudia prosím, Tak 5 metre. takto tu na celé, toto tu na, až tu na by to malo byť taký, aký kus trojuholník to je. Vidíte, budete tak, tak, tak. Dobre. Takže ľudia, my v dnešnej prvej časti asi tu robíme kúsok poriadok a ideme na to. Ľudia, môžete všimnúť, vypratali sme to tu na. Neviem, či to tam budete vidieť na videu, že ako sme to vypratali. No, mali by ste to vidieť, ale že aký tam je rozdiel. Je to tu už dosť vypratané, ako si môžete všimnúť. Takže tak. A my ideme pracovať ďalej. Takže užívajte timelapse. Môžete všimnúť takéhoto veľkého krasavca teraz sme získali. Môžete všimnúť, že taký vysoký celkom dosť. A my budeme niečo s tým už robiť. Randy, Pitoš už ide. Pozrite na to, jak to teraz padne kus. Idem ďalej radšej. Ty kokos, dobre, ideme na to. Ideme ďalej, ľudia. Energy už tieto konáre už dáva preč a ja si myslím, že tento bunker bude dobrý, pretože my tu chceme urobiť rôzne veci, napríklad garáž, takú menšiu, lebo my máme svoje stroje samozrejme, aj z tých budú videá. A ľudia, Pitoš možno bude mať tú GoPročku na narodeniny, takže bude to nejako v marci. Takže tak, aby ste vedeli. Však Pitoš. No a potom môžeme z krosky z babety, môžeme si to dať na hlavu, na hrud, lebo neviem, jak to tam budeme mať, ale môžeme točiť rôzne videá, že jak to my vidíme a tak. Takže ľudia, my tu ideme robiť ďalej a ľudia, pripravte sa, že tento týždeň možno ešte vyjdú 3 videá. Ja vám poviem, aké chceme urobiť ochutnávku Primeu, ale uvidíme, či ho v Kauflande budú mať. Potom chceme natočiť ešte mojich 24 hodín, takže tak. A možno ešte bude jedno video, ale uvidíme, či to budeme robiť. Je to kúsok také pre naše mobily nebezpečné, celkom dosť. Takže ideme robiť ďalej. Takže ľudia, my tu dačo ešte pilíme teraz. V jednej ruke mobil, v druhej pilka. Počkaj, musíme toto. Čakaj, ja ho nevidím ani. Tento bunker bude náročný. Hoj, bitka. Neviem prečo. No hej, no presne, kúkaj, ešte kúsok. Ale to neviem, či to tam... Poď, tu na to obcháme, kus odrežeme a... Ty jak ninja. No poď. Vidíte, ľudia, toto je prasa youtuberov. Že 0 firiem za 0 roky. Tá pilka sa tam míha. No poďme, dáme to, poď. Pitoš, iba ja to podložím nohou. Počkaj, daj preč. No, ľudia, vidíte, je to také... No a máme tu na tento veľký basuľatý kus a my ideme ho priniesť do nášho stanovišťa zatiaľ. Ľudia, budeme sa snažiť z toho urobiť taký parádny bunker a uvidíme, čo to bude. Takže ja vám to ukážem, ešte neviem, či ste videli, jak to tu je vypratané. Môžete si všimnúť na začiatku videa, boli tu rôzne konáre a tak, ale možno ešte to budeme s lopatou, s rablami alebo tak, takže... A ľudia, dík za tých 25 odberateľov.
tu máme túto prvú časť už. A ľudia... Asi tak vysoké, nie? Asi nejak takto to bude. Ja mám teraz predstavu, že by sme to mohli mať dva spôsoby až. Kúkaj. Kúkaj, my mohli dať tak a potom také tu na. A mohli by sme to dávať do stanu, aha, takto, vidíš, tak a tak. Neviem čo je... No však a také dáme takú veľkú budu, ale veľa dreva bude treba. Ale tu na je toho dosť, si myslím. Teď môžete sa pozrieť, ako to tu vyzerá, už to máme takto, ja to vám to odblížim, bo... Nedá sa odblížiť. Ľudia, to môžete pozrieť, tu nám to máme vyčistené, tu nám máme to takéto dlhé a uvidíme, ako budeme pokračovať ďalej. Vidíš, že to ide tak keby... Hej. Zase sme takéhoto veľkého tu na odsekli. No, toto už je oveľa hlbšie. Či nevyrúbali, ale no proste, môžete všimnúť, ty kokso, vysoký je, riadne. Tu nám začal naše malý bunkrík a ideme robiť ďalej, ale čo urobíme s tým pýtou zasa? Ty kokos, ešte aj tento pola málo. Ľudia, máme 2 šupy jednou ránou, jak sa hovorí. No, parádne. A tento bol aj taký už suchý. Ľudia, máme o jednu starosť menej, už máme tu nachystané na ďalšie robenie. Takže tak. Tu poriadok zas a máme tu takého veľkého proste, veľký stromisko, jakéby. Pýtoš ťaha, to ja mu idem asi aj pomôcť. Nepýtoš? Počkaj. A to netreba už asi ani. Musíme zase rozmýšľať. No, táto hej. S týmto sme to tak doshodoví, že aspoň ja mám taký plán, keď to je suché, medzi suché. Proste dáš jak tam, medzi toto. A Cesto. A stadiaľ to pôjde stále keby na to. No ľudia, to je dobrý nápad, Pýtoš, ale to je dobré, fakt. Čo bude horšie, zas to zdvíhať celé. No, takže na to... To je oveľa dvakrát ťažšie je toto. No. Takže ja asi urobím zase to rám. To je ľudia, ukážem vám zase timelapse a potom už toto videjko ukončíme, ukážeme si finálne, ako to dneska vyzerá a potom bude nový video. Ľudia, to je tento týždeň, ešte sa chystám tú ochutnávku Prime, keď bude. Mojich jeden deň a potom ešte možno jedno videjko alebo dva. Ja, tešte sa. Konečne tu máme vypratané všetko a máme už to takto pripravené. Takže zdá sa vám to, že to je úplne málo roboty, ale... Je to dosť, je to... Toto sme mysleli, že nedáme a... Toto bude tam, čo vám nadať. Bude to, si myslím, že bude to celkom ťažké, ale... Uvidíme, jak to bude. Pozri. Toto videjko páčilo, zanechajte lajky, odbery, zvončeky a my sa vidíme u ďalších videí. Nielen takýchto, u bunkrov, ale ešte aj iných. Tak čaute, priam.